Je piatok, 8. september. Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes o 13. hodine naživo cez televízne kamery prihovoril občanom Srbska. Svoje slová začal gratuláciou srbským basketbalistom, ktorí sa dnes prebojovali do finále majstrovstiev sveta, pričom Vučić vyzdvihol obrovskú snahu a mnoho usilovnej práce basketbalistov a selektora Svetislava Pešića a počiarkol, že basketbalisti tak vo veľmi dobrom svetle zviditeľnili Srbsko vo svete. Zároveň zaželal skoré uzdravenie basketbalistovi Simaničovi, ktorému kvôli zraneniu na tejto súťaži museli lekári odstrániť jednu obličku. Srbsko pomohlo aj v tejto situácii už len tým, že zorganizovalo špeciálne lietadlo na prevoz hráča. Prezident zagratuloval aj ďalším športovcom Novakovi Djokovičovi a Nikolovi Jokičovi za dosiahnuté výsledky a dobré šírenie mena Srbska vo svete. Ďalej sa venoval téme blížiacich sa rokovaní v Bruseli. Ďalej hovoril o zvyšovaní dôchodkov, ku ktorým pribudne aj jednorázová finančná pomoc vo výške 20 000 dinárov, ktorú dostanú dôchodcovia koncom novembra. Venoval sa aj téme výrazného zlacnenia niektorých základných potravín a výrobkov pre dennú potrebu. Od stredy budú v predajniach vybrané výrobky označené nálepkou Boľa cena a spomenul aj konkrétne výrobky a presné rozdiely medzi starou a novou cenou. Pôjde o potraviny, ako je mlieko, jogurt, zemiaky, biele meso, saláma, káva, čokoláda, potraviny pre batoľatá, detské plienky a podobne. V pokračovaní odpovedal na rôzne otázky novinárov. Premiérka Srbska Ana Brnabičová dnes začala oficiálnu dvojdňovú návštevu Koreji, kde sa stretla najprv s predsedom vlády Koreji Han Dok-suom. Ekonomická spolupráca medzi krajinami sa čoraz viac rozvíja, vyhlásila Brnabičová a počiarkla, že tovarová výmena bola za posledných 10 rokov zvýšená až 49-krát, pričom vývoz zo Srbska vzrástol 12-krát. Vyzdvihla aj korejské spoločnosti, ktoré pôsobia v Srbsku a zamestnávajú spolu okolo 9 000 ľudí. Vyjadrila spokojnosť s dnešným podpisovaním dohody o vzájomnej podpore a ochrane investícií. Premiér Han vyhlásil, že urobené boli veľmi dôležité kroky preto, aby sa spolupráca do budúcnosti ešte viac zveľaďovala a vyzdvihol najmä obchodnú výmenu, ktorá rastie veľkou rýchlosťou. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že vďaka úprave rozpočtu dosiahne priemerný plat v našej krajine v decembri výšku 840 eur. Dodal, že v novom roku priemerný dôchodok bude okolo 390 eur. V rámci úpravy máme 5,5% zvýšenie platov pre zamestnancov v školstve, v zdravotníctve, ako aj pre ošetrovateľky v inštitúciách sociálnej ochrany. Ďalšie 10% zvýšenie budeme mať v januári, vyhlásil minister Mali. Vysvetlil, že vďaka úprave rozpočtu budú zabezpečené prostriedky aj na to, aby sa od 1. októbra dôchodky zvýšili o 5,5% a ďalšie takmer 15% zvýšenie sa očakáva v januári. Plánuje sa aj jednorázová pomoc osamelým rodičom pre deti vo veku do 16 rokov. Tieto prostriedky budú vyplatené do konca septembra. Minister dodal, že sa prihlasovanie začalo 20. augusta a potrvá do 20. septembra. Dosiaľ bolo prihlásené okolo 975 000 detí a jednorázová pomoc v sume 10 000 dinárov bude vyplatená okolo 25. septembra. Pravidelne v piatok o 15. hodiny sa určujú ceny pohonných hmot v Srbsku. Od dnes v najbližších 7 dní sú v platnosti tieto ceny. Liter dízlu stojí teraz 207 dinárov a liter benzínu 189 dinárov. Oproti minulému týždňu dízel zdražil o 3 dináre a cena benzínu sa nezmenila. Nové ceny budú určené v piatok 15. septembra o 15. hodine. V sále Bielej budovy v Starej Pazove sa dnes konalo 32. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Prítomných bolo 38 poslancov z celkových 53. Hlavnou témou bola rebilancia rozpočtu verejných podnikov a miestnych spoločenstiev. Nové finančné plány boli určené na základe rebilancovania rozpočtu obce Stará Pazova, ktorý bol schválený na minulom zasadnutí a v súčasnosti predstavuje niečo vyše 4,2 miliárd dinárov. Poslanci vybrali členov komisie na realizáciu výberu
výberového konania na riaditeľov verejných podnikov, ktorých zakladateľom je obec Stará Pazova. Komisia pre ochranu, úpravu a užívanie poľnohospodárskych plôch prijala nového člena. Na 3 roky boli menovaní členovia Rady pre medzinárodnostné vzťahy v obce Stará Pazova. Vybrali sa podvaja pre srbský, slovenský, chorvátsky a rómsky národ. Prijaté a schválené boli aj ďalšie body programu. Napríklad vymenovaní boli noví členovia školského výboru základnej školy Simeon Aranický a základnej školy Vera Miščevič. Preberala sa správa o žatve, schválili program na zlepšenie postavenia mladých obce Stará Pazova na roky 2024 až 2026. Záver zasadnutia patril poslaneckým otázkam. Stojany, plátna, palety, to všetko je teraz rozmiestnené v centre Vojky. Tradičná výtvarná kolónia Cosmic Art Ľubiša Marič bola slávnostne otvorená už po 32. krát pred Domom kultúry. Zúčastňuje sa tu 30 výtvarníkov zo Srbska aj zo zahraničia. Na oficiálnom otvorení vystúpili tamburáši Ľubinka Laziča a okrem výtvarníkov a návštevníkov tu boli aj predstavitelia obce Stará Pazova a špeciálny hosť predseda obce Borovo. Dnes večer bude pred Domom kultúry malý rokový koncert. Zajtra od 19. hodiny tu môžu návštevníci vychutnať si kabaret Mikyho Damjanoviča. Kolónia sa uzatvorí v nedeľu o 17. hodine. Zorganizuje sa kolektívna výstava, ktorá v sále miestneho spoločenstva bude k dispozícii pre návštevníkov do konca roka. Podujatie podporila lokálna samospráva. Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva zajtra organizuje štvrtý ročník festivalu Septemberfest v Novej Pazove. Okrem spomínaného spolku tu budú účinkovať ďalšie 4 súbory, a to spolok Abraševič z Kráľeva, Dido z Bogariťa, Gusle z Kikindy a Mladosť Novej Pazovy. Podujatie bude prebiehať pred základnou školou Rastko Nemani Svätý Sáva a začiatok je o 19. hodine. Dom kultúry v Kovačici zverejnil výzvu, ktorá sa týka všetkých spevákov, detí od 7 do 14 rokov, aby sa prihlásili na Vojvodinský festival slovenských ľudových piesní Rozospievané klenoty 2023. Prihlasovať sa treba prostredníctvom školy alebo spolku, a to najneskôr do 2. októbra. Oproti minulým rokom nastala jedna zmena. Súťažiť môžu iba solisti. Dueta alebo väčšie skupiny môžu vystúpiť len nesúťažne ako hostia. Súťaží sa v dvoch kategóriách od 7 do 10 rokov a od 11 do 14 rokov. Ešte 2 výzvy, tentoraz ide o písanie vlastnej tvorby. Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenské vydavateľské centrum a časopis Zornička zverejnili výzvu na literárnu súťaž Zorničky. Zapojiť sa môžu dospelí autori, treba posielať texty na ľubovoľné témy, poéziu alebo kratšie prózy v slovenskom jazyku najneskôr do 1. novembra. Komisia udelí 3 ceny za poéziu a 3 ceny za prózu. Druhá výzva sa týka súťaž že s názvom Čo dokáže pekné slovo, do ktorej sa môžu zapojiť deti, žiaci, rovnako ide o ľubovoľné témy v poézii aj próze. Komisia tu udelí ceny v 2 kategóriách, jednu tvoria žiaci základných škôl od 5. do 8. ročníka a druhú kategóriu tvoria žiaci stredných škôl a gymnázií. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy. Mužská basketbalová reprezentácia Srbska postúpila do finále majstrovstiev sveta po dnešnom triumfe proti Kanade v semifinále tejto súťaže. Srbsko triumfovalo výsledkom 95-86 a počas celého zápasu kontrolovalo hru a neustále malo prevažne dvojciferný náskok. Z našich hráčov najlepšie hral kapitán Bogdan Bogdanovič, ktorý pre svoj tým získal 23 bodov. Ognjen Dobrič pridal 16, rovnako ako aj Nikola Milutinov. V druhom semifinále ale súťažia Spojené štáty americké a Nemecko. Finále basketbalových majstrovstiev sveta je na programe v nedeľu od 14. hodiny až 40. minúty podľa stredoeurópskeho času. A ešte víkend a futbal. V 5. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v nedeľu futbalisti Podunajca na svojom teréne v Belegiši budú hrať proti klubu Hajduk 1912 z Kuly. Jednota hosťuje v Pančeve, kde si zahrá s Dynamom 1945. O Mladinac bude hrať v Adoriáne s Tisou. 5. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky z Novej Pazovy bude hosťovať v Dolnom Továrniku, kde ich privíta klub Sloboda. V nedeľu Jadra na svojom teréne privíta
TSK z Temerína. Dunaj zo Starých Bánoviec bude hrať v Novom Sade proti Slávii. Sriemska liga, Srémac v nedeľu vo Vojke sa stretne s Radničkým z Irigu. Nakoniec ešte tretie kolo prvej ligy v ženskom futbale. ŽFK Pravé dámy zo Starých Bánoviec v nedeľu budú hrať v Lazarevci, kde sa stretnú so súperkami Kolubaru. Zápasy začínajú o 16. hodine. Víkend bude príjemný, určite si nájdete voľný čas na oddych a relax. Po obidva dni bude okolo 13-14 až do 30-31 stupňov. V sobotu polooblačno, len s miernou oblačnosťou a v nedeľu jasno slnečno. Po obidva dni vietor len slabšie zafúka prevažne z východnej strany. 3 dni a 6 mien, taká je meninová rubrika pred víkendom. Dnes oslavujú Anna Mária a Máša, zajtra Martina a Dobruša. V nedeľu prevezmú meninovú štafetu páni, oslavovať budú Oleg a Patrik. Toto boli všetky správy na piatok 8. septembra. Príjemný víkend.